Začiatok školy pre 100 000 žiakov, novinky vo vzdelávaní aj riešenie šikany. Začínajú sa správy. Dobrý večer. Stovky škôl prechádzajú na nový štýl vyučovania. Má podporiť aj rozvoj kritického myslenia. Historický úspech krajnej pravice a debakel vlády. Nemecko po regionálnych voľbách. Sucho a teplo ničí úrodu, najmä kukuricu. Jablká majú úpal. Nový školský rok znamená pre 400 škôl novú éru. Vyučovanie v nich sa zameria na individuálny talent žiaka a rozvoj kritického myslenia. Učitelia vidia problém v chýbajúcich metodických príručkách, podľa ktorých by mali učiť. Do škôl dnes nastúpilo viac ako 740 000 žiakov základných a stredných škôl, z toho v základných 62 000 prvákov. Na jednotke prinášame dobrodružný rodinný film Cesta odvahy a potom spomínaných reportérov so závažnými témami Deti na predaj a Nezvestný. Na dvojku sa po letnej prestávke vracia súťažná show Low Slow a vedecká talk show Experiment. Tá bude hľadať odpovede na otázku, či pribúdajú nebezpečné pavúky. Ďakujeme za pozornosť, pekný večer a dovidenia.